Konštantné udržiavanie zovňajšku. Môjho. Súhlasíte? Ale potom to váš manžel nebude mať s voľbou také ťažké. S akou voľbou? No či vy, alebo ja? Ale no tak, milá slečna, veľmi pekne sme sa pobavili, ale teraz okamžite vypadnite. Zoltán Krivoš, Peter Kozák, mám pokračovať? Prosím vás, čo odo mňa chcete? Peniaze koľko? Ale pani pokorná, ste inteligentná osoba, kultúrna pracovnička, robíte mi tu cirkus. Tak to sa vážne nedá pracovať. No tak prosím. Tak, nech sa páči. Páni, nech sa páči. Kde ten Boh už toľko trží? Ozaj, kde je náš Bobinko? Šesť preč. Bobinko, to mi stále chcete tvrdiť, že sa nepoznáte? A ako dlho sa schádzate? Ten Bobinko sa mi zrujnuje. Ten familiárny tón si vyprosím. Mala by ho doma čakať teplá večera a upravená manželka. A vy? Pozrite sa do zrkadla. Ale a čo si to dovolujete? Vy fiflená jedna. Krása, sex a dobrá strava? Manželstvo vždy základ dáva. Kedy ste boli naposledy u kaderničky? Alebo na kozmetike? Že existuje manikúra, pedikúra, o tom ani neviete však. Prosím. Pozrite sa, v čom chodíte, pani pokorná. Môže takto vyzerať jedna inteligentná žena? Čo si o vás myslí? Váš manžel a jeho priatelia, to vás nezaujíma? Pani pokorná, nemáme čas na tieto ošuchané fóry. Čitateľská verejnosť vás potrebuje. Musíte ešte preložiť 4 strany. Alebo 5? Magi? Áno. Margit? Margit, tak si to predstav, už to šlape. Stačilo na miesto Delta X dať Ypsilon. Počkaj, počkaj, nohy si na muchy časom zvykli a nevšimali si ich, ani keď si ich lyžicou vkladali do úst a plávajúce v tanierok mohli vyvolávať dávenie. Margit, to nie je ono. Počúvaš, Margit, nie je ono. Taká banálna chyba. Počuješ? A zablokuje to celý program. Niečo tu cítiť. Jasné, počkaj! Áno, hoci sa z toho mohli podáviť. Presne. Ty nič necítiš? Bohuš, čo tam stváraš? Prepáč za to, odpust. Prepáč, nedaj sa rušiť. Martinkovci zase vybárajú. Aby som nezabudla. Čo tam robíš? Nevšimaj si ma, ty nič necítiš, že to je hrúza. Bohuž, aby som nezabudla, dnes máme teplú večeru. Že? Stalo sa niečo? Ale nie, čo by sa malo stať? Bože, ty máš narodeniny. Pokoj, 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 pokoj. Narodeniny mám až v marci. Iho? Niekto tam príde? No pozri, ako by som ti to povedala? No, ja chápem. Zase tu budeme mať nejakého toho tvojho autora, čo ho prekladáš. Nie, nie. Sesternicu. Koho? No, moju sesternicu. Sesternicu? Ty máš sesternicu? Áno, Scarlett. Ona bude u nás bývať. Čo? No áno, kým si nenájde internát, rozumieš? Býva tu u nás s nami? Áno. Tak prepáč, ale ty si sa zbláznila, tak teraz, keď mi konečne začala vychádzať tá práca... Ale tak čo som ju mala nechať na ulici, ale... Prebe, za mňa je pod mostom, tak na čo sem lozí, keď nemá kde bývať? Odpusť, ale je to trochu necitlivé, skutočne. Ahoj! Ahoj. Scarlett. Bohuž. Na fotke vyzeráš ináč. Ale nie je to s tebou až také zlé. Ty máš
Ona má moju fotku? Nie jednu, Bobinko. Keď mám chvíľu čas, prezerám si príbuzný. To je... pekná zábava. Dúfam, že aj ty mi dáš nejakú svoju. No, tak nám vychladne večera. A mne stojí robota. Hneď to bude. Môžem ti odložiť kabát, Bobinko? Prosím? Odložiť kabát. Čo to? Tak. Skadiaľ je? Z Kapušian. Chcela som ti ho zavesiť, ale... samozrejme máš utrhnuté putko. Mne to prichystá. Nie, ďakujem. To je zbytočné. Ja ráno letím do Prahy, takže... Tak fajn, a ja si zatiaľ dokončím svoju robotu. Ale ty potrebuješ teplú stravu, Bobinko. No, tak si predstav, že stačilo na miesto delta X dať Y. To sú naše daniere? Ale či by boli svadobný dar od tety Mici? Áno. A kde boli doteraz? Našla som ich v gauči. A čo ste robili v gauči? Čo si robila v gauči? V linke máte obyte. Aj to iba dva. Nebudeme predsa jesť s kvetináčou. Tak som ich vydrala saponátom. Sú celkom pekné, no nie, Bobby? Scarlett je nadržaná na umývanie riadu a... aká niečo iné, to ešte uvidíš. Nech sa páči. Môžem ti naložiť, Bobinko? Je. To je vôňa. Ďakujem, to stačí. Takže to nebolo u Martinkovcov? Odrazu je ti to vôňa. Stačí. Pred chvíľou by si ich bol zažaloval za znečisťovanie ovzdušia. Ďakujem. Bobinko, kompotík alebo úhorku? Tak ak si môžem vybrať, tak úhorku. A nevolaj ho Bobinko, lebo nám tu za chvíľu začne brechať. Margy, prosím, to je... Ďakujem pekne, ja si naložím sama. Povedz, že ty si mi toho naložila, veď mne praskne žalúdočný vrč. Neboj sa, dávno je vstrebaný. Pardon? Dobrú chuť. Ona vie všetko. Budeš sa čudovať. Dobre. Dokonca výborná. No, dnes si šplhla, Margit, takéto prekvapenie po 14 rokoch. Po 13. Ale to varila tuto Scarlett. Prosím? Scarlett, vážne? Ty už vieš variť? Taká mladá, nie je to čudné? A čo je na tom čudné? Každý je na niečo iné. Ty konkrétne prekladáš. Tak hada mi nechceš tvrdiť, že som nikdy nič neuvarila. Nie, minule sme tu mali hostinu. Bol tu u nás básnik kmeňa Afar, čo ho prekladá, Margitka. A ten si veľmi pochvaloval. Áno, kuchyňa bola si celá od krvi na moje vkus, to meso bolo trochu príliš surové, ale on bol veľmi spokojný. Ja skutočne nemôžem za to, že sme mali na kuchne pokazený uzáver. Bobinko, nezabúdaj, že v tom roku získala Margitka nového cenu. Tak ja mi dúfam, som jasne hneď na začiatku povedal, že každý z nás je na niečo iné, nie? No, tak skrátka a dobre. Odteraz budeš mať každý deň teplú večeru. Vážne? A kto bude variť? Ja, Bobby. Ty? Každý deň? Aha. Sama sa ponúkla. To je pekné, však? To je pekné. Pekne ťa vedú rodičia. Aj krávku máte. Aj. Kapušany sú mesto, Bobinko. Aha. No. Výborné. To jedlo je naozaj výborné. Ono má totiž klasickú výchovu. Moji rodičia ma od malička viedli k úcte k starším a k manželovi. A manželka by sa do tej úcty nezmestila?